Jar sa už naplno hlási o slovo a príchod tohto ročného obdobia je vždy veľkou príležitosťou na jarné upratovanie. V nasledujúcich minútach vám predstavíme skupinku ľudí, ktorá to zobrala naozaj vážne. Pod pojmom jarné upratovanie si zrejme každý z nás a predovšetkým ženy vybavia detailné, do poslednej skrutky vyumývané naše domácnosti. Pritom však zabúdame, že nielen zveľaďovanie našich príbytkov, ale hlavne čistota okolia svedčí o našej kultúre. A v nedeľu do poludnia sme natrafili na veľkú skupinu mladých ľudí, ktorí opäť raz robili robotu aj za nás ostatných. Tých odpadov je všade v prírode veľmi veľa, aj takto na sídliskách. A keď to neurobia takto dobrovoľníci ako sme my, tak to neurobi nikto. Vietor to rozfúka ďalej a proste ostane to v tej prírode, takže treba s tým niečo robiť. Toto je skupina, ktorá sa zapojila do projektu Uprazme Slovensko, respektíve v tomto prípade Uprazme Martin. Nestretli sa takto spoločne po prvý raz. Naopak vďaka ním sa okoliu nášho mesta dostalo pozornosti už aj predtým. Robili sme už pár akcií aj predtým. V septembri sme robili Svetový čistiaci deň, ktorý bol prvýkrát aj na Slovensku. A toto je také pokračovanie. No. Na konci apríla 27.4. budeme robiť tiež také celoslovenské upratovanie v rámci takého jarného čistenia. Taktiež potom chceme zapojiť čo najviac ľudí. Povedzme, čo hovoríte na ten počet, ktorý prišiel dnes, lebo ja som veľmi milo prekvapená. Super, ja som veľmi milo prekvapený, lebo na Facebooku a na internete sa ľahko prihlásia proste veľa ľudí. To je jasné, že vždy ten počet je väčší. Ale teraz bol prihlásený nejakých 50 ľudí a čo sme rátali, tak nejak cez 30 ľudí už prišlo. Ešte očakávame nejakých ďalších, takže super, ja som veľmi milo prekvapený. Celkovo sa do očisty zapojilo 53 dobrovoľníkov, ktorí v nedeľu od 10. až do poobedia zmenili hlavne okolie mestskej časti Košúty na nepoznanie. No, je tu strašne veľa neporiadku a detičky sa ma tiež pýtali na to, že ako môžu existovať ľudia, ktorí to akože robia ten neporiadok, tak myslím, že je to dobré im ukázať, že my sme tu preto, aby sme teda ukázali tým ostatným, že netreba robiť neporiadok, ale práve naopak poriadok. A čo odpovedáte tým deťom, keď vám dajú tú otázku, že prečo sú takí ľudia? No to je veľmi ťažké. Ja vlastne odpoviem, že neviem. To akože... Je to pre mňa nepochopiteľné, keď je niekto pri smetnom koši a hodí odpadok vlastne niekde inde, ako je smetný koš. Prečo? Aby som šla príkladom aj tým ostatným, že nečakať stále na tých ostatných, že to urobia, ale začať od seba. Príde mi to ako moja povinnosť sa starať o prostredie v Martine, keď tu žijem. Lebo mi není jedno, ako je tu neporiadok. Bolo to v podstate na podnet našich ako keby dobrovoľníkov, a členov, čo už boli na tom prvom upratovaní, tak oni to iniciovali, že nechcú čakať do toho 27.4. a že chcú ísť upratovať skôr, tak proste super, ja som iba rád a veľmi ma to potešilo, takže sme im to, ako keby sme im vyšli v ústretí s týmto. A evidentne aj tam hore vás má niekto rád, lebo vám zabezpečilo úžasné počasie? Veľmi dobre to vyšlo, fakt ako dovčera ešte bolo počasie úplne otázne a dnes je to úplne paráda. My sme od skupinky týchto ľudí, od ktorej by sme sa naozaj mali učiť všetci, dostali po skončení upratovacej akcie ich pracovnú bilanciu. Odpadu vraj bolo toľko, že im nestačili dva veľkokapacitné kontajnery. Z vyzbieraného odpadu dominoval plast. No čo je smutnejšie, v okolí tohto sídliska nebola núdza ani o staré elektrospotrebiče, pneumatiky, nábytok, oblečenie, madrace či sklenené fľaše. Čo by si možno odkázala takým ľuďom, ktorí tu robia ten neporiadok? To vyhádzujú a nech to dávajú na zem. Odkaz. No neviem, príroda je jedna, mali by sme si ju chrániť. Odkazal by som im to, aby hlavne rozmýšľali, aby boli zodpovední ku sebe aj ku svojmu životnému prostrediu, lebo to je jediné, čo máme. Proste, kým to životné prostredie nebude čisté, tak ani my nemôžeme žiť nejaký plnohodnotný a zdravý život. Hej. To zdravie je z tej prírody, takže tu si musíme udržiavať a tá musí byť proste tip-top. Okrem viacerých častí v Košútoch, skupinka týchto dobrovoľníkov sa presunula aj na stráne pod Martinskými holami, kde čistili okolie tamojších parkovísk, no a tam mali tiež plné ruky práce. Vyzbierali viac ako 30 vriec odpadu a v tejto časti našli aj také unikáty, ako sú dvere či palety.